naši otcovia nám nechali čisté rieky. A čo necháme my našim deťom? A ja by som sa opýtal, celá generácia týchto vynikajúcich hercov nám nechala inscenácie a filmy, ktoré sa dodnes premietajú, o ktorých dokonca mladí ľudia dnes vedia. A ja sa pýtam, čo necháme našim generáciám? Suky lúky? Alebo hornú dolnú? Presne. Tento odpad? Ako ste počuli sami, slovenčina pána Kronera bola excelentná. Tá slovenčina bola excelentná v celej tej generácii. Či to bol pán Valach, či to bola pani Kristínová, Mikuláš Huba. Všetci rozprávali krásnou, spisovnou, samozrejme nesmiem opomenúť pána profesora Záborského, vďaka ktorému aj ja som si zo svojej bratislavskej slovenčiny urobil naozaj, myslím si, že celkom slušnú slovenčinu. Ja som pána Kronera poznal najmä z divadla, pretože ako poslucháči Vysokej školy muzických umení sme mali to šťastie, že nás pedagógovia, konkrétne mňa, pán profesor Bucký, pán profesor Zachar, Palo Haspra, obsadzovali do takých menších postav v Národnom divadle. S pánom Kronerom som napríklad mal možnosť sa stretnúť na javisku v Brechtovej Matke Guráži, kde hlavnú rolu hrala pani Dana Medřická, režírovala to český režisér, a teda si ani nespomeniem. To je vek. Jožko, nevieš. Nevadí. Musím povedať jedno, že bol to nesmierne milý, príjemný človek, ktorý, keď začal v šatni rozprávať o rybách, tak to bol zážitok. To by som vám doprial počuť s takým nadšením, a nielen nadšením, ale s akou láskou rozprával o tých rybách. Potom sme sa stretli ešte veľakrát. Veľakrát v rozhlase. A naposledy sme sa stretli vzhľadom na to, že Zuzá bola u mňa na chalupe v Borskom Mikuláši a nesmierne sa jej tam ten kraj zapáčil. Tak sme urobili všetko preto, aby sme jej zohnali a aby si kúpila tam chalupu pre seba. A pán Kroner prišiel dvakrát, trikrát na tú chalupu, bol sa ešte predstaviť aj starostovi. A to bola posledná chvíľa, kedy sme boli spolu, kedy sme sa rozprávali, pretože asi o 3 mesiace na to sa pobral na Boha. Ako som už povedal, bol to nesmierne slušný a pokorný človek. Celá tá generácia hercov boli pokorní robotníci javiska. Ani jeden z nich nebol celebrita. Ani o jednom sa nevynášali také tie zaujímavé momenty, aby bol zvláštny, aby si ľudia o ňom rozprávali, či už v kladnom alebo zápornom slova zmysle. Mala samozrejme tá generácia ešte jedno obrovské šťastie, že napriek tomu, ako sa hovorí, že tu zúril socializmus, dramaturgia divadiel bola vynikajúca. Ja sám môžem povedať, bol som prvých 8 rokov mojej práce v divadle v Nitre. A keď som si urobil rešerš môjho pôsobenia v Nitre, tak som zistil, že som hral v jednej jedinej, nazvime to hlúposti, povedzme, hej, bola to taká socialistická agitka. Ale všetko ostatné boli Shakespeare, Dürrenmatt,
Merl, slovenskí samozrejme autori. Hrali sme dokonca ako prvý ešte 4 roky pred Národným divadlom malované na skle. Čiže aj to pôsobilo na umenie týchto ľudí. Ďalšia vec, ktorá bola fantastická, bola to, že vzhľadom na to, že sme veľa robili v rozhlase spolu, aj s pánom Kronerom, tak sme sa poznali. Dnes, bohužiaľ, musím povedať, že viac ako 2/3 ja tých mladých mojich kolegov nepoznám. To je ďalší moment. Ďalší moment je ten, že bola vtedy jedna jediná vysoká škola a my sme končili napríklad 7 a počítalo sa, že je to obrovský ročník. A teraz možno vás bude šokovať. Dnes končí okolo 86 hercov ročne. Lebo sú 2 vysoké školy a 24, tuším, konzervatórií. Za mojej éry konzervatórium bolo len pre hudbu a spev. Pre dramatické umenie nie. Ale vrátim sa znovu k tej dominantnej vlastnosti pána Kronera, tej pokore. On nikdy, nikde. Dokonca by som povedal, že trošku ho to aj obťažovalo, keď robili okolo neho také veľké halo, pretože, ako som už povedal, bol to jeden výborný herec, ale pokorný herec. On nepotreboval robiť okolo seba veľký rozruch. A teraz mi dovolte, aby som už veľa nerozprával, vzhľadom na to, že som spomenul, že on a celá tá jeho generácia boli šíriteľmi spisovnej, krásnej našej reči, tak mi dovolte povedať vám takú jednu báseň Mikuláša Kováča o reči. Aj keby si hovoril 10 jazykov, od tých pradávnych, čo spečatil právo. Aj keby si hovoril 100 jazykov až po tie dnešné, ktoré sa rozliehajú na trhoch a na námestiach sveta, máš iba jeden jazyk. Jedinký jeden jazyk, v ktorom raz budeš mlčať. Hovor si v ňom teda, pokiaľ máš čas, rozprávky, ktoré ťa žitím sprevádzajú. Prihovor sa priateľovi, dieťaťu a žene. Rozmýšľaj v ňom, pochybuj a plesaj. Buď v ňom zúfalý a šťastný. Hviezdy nad sebou vzývaj v tej svojej krásnej reči. Preklínaj to, čo je vhodné prekliatia a sláv, čo je hodné slávy. Aj keby si ovládal 110 ľudských rečí, iba v jednej snívaš, iba v jednej vykrikneš zo spánku a každý, kto ťa počuje, ti porozumie. A keby si hovoril všetkými jazykmi nášho sveta, máš iba jeden. Miluj v ňom